Takže vítajte v 7. časti mini podcastov Svetlo pre teba. Dneska si povieme niečo o tom modrom svetle. Ja už som to tu párkrát nejakým spôsobom omielala, len by som bola rada, aby to bolo zrozumiteľné, pretože mám taký pocit, že teraz je také ako keby to povedomie o tom, že modré svetlo je proste zlé, úplne, že zlé. A ono to nie je úplne tak, hej? Príklad, hej, že máme jednoducho takúto hociakú nejakú lampu. Ona svieti na bielo. My to vidíme ako proste nejaké biele alebo troška možno dožltá svetlo podľa toho, aká je teplá tá žiarovka, hej. A toto takéto klasické svetlo sa vlastne skladá z niekoľkých spektier, hej, viacerých. Tu by bola treba ešte aj oranžová a tak, hej, nemám teraz všetky možné odtiene valčekov. Ale čo chcem povedať? Čiže toto biele svetlo, čo som ukazovala pred chvíľou, sa skladá zo všetkých možných týchto viditeľných spektier, hej, farieb toho viditeľného spektra. Čiže obsahuje aj modrú, aj azurovú, aj zelenú, aj žltú, aj oranžovú, aj červenú. A my ráno, keď vstaneme, hej, my tú modrú potrebujeme na to, aby sa nám zapli naše kognitívne funkcie. Kognitívne funkcie, možno niekto vie, možno niekto nevie, ja si ani nepamätám, že čo to vlastne všetko znamená, ale čo si pamätám, to je proste to, že ty normálne funguješ cez deň. Hej? Že dokážeš reálne vyhodnocovať, či je niečo akože ohrozenie, adekvátne proste reagovať, keď sa ti niekto proste niečo pýta, keď sa okolo teba niečo deje, si schopný normálne proste čítať, zapamätávať si veci, šoférovať a tak ďalej. Si čulý, si bdelý, dokážeš byť proste v strehu a reagovať na podnety. Bežné veci, ktoré normálne zdravé telo, organizmus cez deň dokáže, hej, hýbať sa, ja neviem, variť, učiť sa, zapamätávať si a tak ďalej. Čiže modrá ráno je spínač. Na obed je modrá takisto v poriadku, hej. Čiže to slniečko, to svetlo ráno je číre, biele, hej, možno troška dožltá. Na obed je úplne jasné biele to slnko, keď na nás svieti. Čiže vtedy takéto proste biele svetla nám nevadia. Čo je ako keby podľa môjho názoru problém, je to, že už večer tých 90 minút pred tým spaním, keďže tá modrá je spínač, funguj, bavím, idem, behám, riešim, my ju potrebujeme na večer odsloniť, hej? Aj s tou zelenou a s tou azurovou. My potrebujeme k večeru, tak ako slniečko zapadá, už len to teplé žlté svetlo, potom oranžové a potom už iba červenú. Hej. Veľa je vlastne kadejakých rôznych okuliarov na trhu. A okuliare, ktoré majú priesvitné skla a majú odsláňať vlastne to modré svetlo. Ja nebudem posudzovať, že ktoré sú proste dobré, ktoré nie sú dobré. Ja nemám ten spektrofotometer alebo proste tieto zariadenia, ktoré mi to jednoducho určia, že či naozaj to odsláňa alebo neodsláňa. Ale čo chcem povedať, ak si zaobstaráte okuliare, ktoré sú priesvitné, tak tie okuliare máte mať za účelom, ak pred tými obrazovkami, pred tými monitormi, tabletmi, televízormi a tak ďalej sedíte príliš dlho. Hej? Že už vlastne vy sami cítite, že tie oči sú unavené. Hej? Že vás žmúrite, ťaha vás to, bližšie dávate hlavu ku týmto, hej? Nejaká bolesť hlavy alebo niečo podobné. Vtedy je veľmi dobre používať tie okuliare, ktoré majú priesvitné skla a do určitej miery odsláňajú tie modré vlnové dĺžky. Hej. Ale ako náhle ste vonku, vám okuliare netreba odsláňať modré vlnové dĺžky. V žiadnom prípade. Slnečné okuliare takisto podľa môjho názoru sú potrebné vtedy, keď vy cítite, že proste brutálne vám
pečie, že vám vadí to svetlo, že je príliš silné, vtedy je dobre použiť slnečné okuliare. Ale nie automaticky, že ty kokos svieti vonku slnko, tak si nahodím okuliare, lebo je to štýl. Nie, to je blbina. Totálna blbina, pretože vy potom nedostanete tú dostatočnú dávku toho svetla, ktoré cez deň potrebujete z toho prirodzeného zdroja. My potrebujeme každý deň minimálne byť hodinu na tom svetle von, aby naše telo zaznamenalo, aha, bol deň. OK, teraz sa môžeme preklopiť do noci. Hej? Že potrebujeme mať proste počas toho dňa aspoň tú hodinu na tom svetle von. Ak to nie je možné, otvoriť si okno a normálne naozaj to prirodzené svetlo bez akejkoľvek membrány proste pustiť ho k sebe. Hej, písacie stoly, všetko, čo proste, kde trávite najviac času, čo najbližšie k oknu. Hej, to je normálne vedecky dokázané, že ľudia majú depresie z toho, že majú nedostatok svetla. Takže večer 90 minút pred spaním, keď nie iba toto, červené lampičky, proste od zeme, svetlo, zdroj svetla musí ísť od zeme, tak ako keby ste mali ohník kde založený, tak si potom kúpiť červené okuliare. Zase nie hociaké, ja proste nakupujem také, o ktorých som presvedčená, že naozaj každé okuliare prešli tým meraním a sú spolahlivé a mám to vyskúšané sama na sebe, že keď si ich dám na oči, tak proste normálne počas chvíle ma navodia úplne ako keby do stavu hypnózy, kedy sa normálne upokojím, mám lepšiu náladu a normálne samé ma to uspí. Hej? Že prirodzene ten melatonín sa začne sám vyplavovať. Ale nesmú byť žiadne iné proste svetielka, už keď tie okuliare dám dole. Hej? Ako náhle zase príde nejaké, ja neviem, zelené svetlo z nejakej kontrolky, alebo proste takto zasvieti, ja neviem, s baterkou, alebo z ulice proste nejaké veľké svetlo, zase biele, žlté a tak ďalej. Už je to v čudu. Už ten efekt, ktorý som urobila s tými červenými okuliarmi za tých 90 minút pred spaním, je v prdeli. Hej? Takže toľko na dnes z mojej strany. A na budúce určite sa ešte vlastne vrátim ku tomu prostrediu a ako to vidím a vnímam ja, že vlastne čo spôsobuje aj to, že človek vás bolia oči, hej, čo proste bolesti hlavy a tak ďalej. Ešte viac by som chcela rozobrať tieto témy, ako to prostredie okolo nás ovplyvňuje to, ako sa cítime. Hej? A čo vlastne môžeme urobiť preto, aby nám bolo lepšie v tom prostredí, v ktorom momentálne fungujeme. Takže, ak vás to zaujíma, sledujte ma ďalej, dajte si odoberať kanál. Pod videom nájdete odkaz na moju web stránku, kde máte ponuku mojich služieb a ja sa budem veľmi tešiť, keď sa na mňa obratíte s čímkoľvek. Majte sa pekne. Ahojte.